Slnečný marcový deň privítal v Liptovskom Hrádku hercov bratislavských divadiel, ktorí predstavili hru Gábora Derdiho Na koho to slovo padne. Vy máte duchovný postavy. Pôvodne toto predstavenie bolo vašim absolventským predstavením. Čo sa zmenilo v dnešnej podobe tejto hre pod režisérským vedením pána Petra Mankoveckého? Ja som si pozeral tie fotky, keď sme to hrali v tom 98. Tam sme boli o mnoho mladší, to sa trošku zmenilo. Myslím si, že kostýmy sa zodrali a sú deravé oveľa viac. A toto je napríklad ten, čo mám, tak ja mám celkový kompletne nový oblek. No, takže. Ale už je zodratý aj tento. No. Dá sa povedať, že na vizáži alebo tom, ako predstavenie vyzerá, sa podpísalo aj to, že už ste trošku starší, lebo predsa len to už hráte niekoľko rokov. No, určite sa to podpísalo, podľa mňa, ale myslím si, že viac k lepšiemu, lebo toto predstavenie bolo písané na 50-tníkov. Takže našou ambíciou je, že dúfame, že s týmto predstavením zostarneme. Vy sa opovažujete? Ja už som aj predtým žiadal, ale predchádzajúcom deneckom... Maurlaten! Nechýbajú vám v tomto predstavení ženské postavy? V tomto predstavení nie. Bola tu jedna vlastne ženská postava, to bola taká mosadzná socha a tento videčan Martin pôvodne v tom texte ju políroval, no asi si vieme predstaviť ako a kadiaľ, ale keďže to bola žena, tak sme ju škrtli. Označenie tejto hre, teda na plagátoch je napísané, že je to komédia. Po zhliadnutí tohto diela ja to celkom za komédiu nepokladám. To je pravda, no. Tak ono je to trošku taká absurdná komédia, ale ten humor vychádza vlastne z tých absurdných situácií, ktoré tam vznikajú. No nie je to humor na prvú, ale asi teda na druhú. No. Ja by som povedal, čo k tomu povedal autor, keď to videl. Veľmi hovoril, že je šťastný, strašne, že táto jeho hra sa hrá v rôznych kútoch sveta, ale zároveň, že je aktuálna, že je hrozne smutný. Takže podľa mňa to trafil úplne presne. Možno, že len by tú vážnu tému nastoľujete divákovi komediálnym spôsobom. Nie, on sa len pozerá do zrkadla a vidí vlastne v tom, že v tej absurdnosti sa nájde aj niečo, čo je na zasmiatie, pretože je to tak, proste v každej absurdnosti je niečo na zasmiatie, takže je to vlastne také zrkadlo, takže tým to je. Zažilo 13 alebo 14 rokov životnosti, vystriedali sa tu rôzne hlavy premiérske a garnitúry, čo si myslím, že slúži k úcti tomuto predstaveniu, že sme nikdy neskozli k tomu, že by sme niekoho imitovali alebo robili presne. Každý sa tam našiel a myslím si, že v každej dobe sa tam každý nájde a to je sila toho predstavenia. Že vlastne boli tu rôzne garnitúry, ale my si robíme srandu zo všetkých. Diváci, ktorí dnes dali prednosť divadelnému predstaveniu pred pohodlím vo svojich obývačkách, určite neľutujú, pretože si odnášajú so sebou dobrú náladu. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.